Čas. Hoď! Reprezentant David Zolt, reprezentačné nohavice a bielý priebeh je úspešným boxerským reprezentantom, ale samozrejme aj minuloročným bronzovým medailistom z majstrovstiev Európy v španielskom Bilbao vo full kontakte a v roku 2013 dokonca bronzovým medailistom z majstrovstiev sveta v tureckej Antalii. Martin Suchý je ringovým začiatočníkom. Skúša za veľký rozdiel v skúsenostiach. Otvorený druhé kolo finálneho duelu vo full kontakte mužov do 67 kg medzi domácim reprezentantom Davidom Zoltom, to je ten viacej pokreslený na chrbte, a Martinom Suchým, ktorý je menej pokreslený. Vidíme tvrdý atak hlavne na spodku zo strany Davida. Martin v hlbokej defenzíve, ale zatiaľ úspešný. To je zrejme jediný recept vychádza zo zabezpečenej obrany a odtiaľ podnikať protiútoky, ak sa naskytne šanca pri otvorení. Dobrý kop a nakoniec aj spodok Davida Zolta, ktorý dostal do počítania košického pretekára aj a ringový rozhodca nakoniec aj dopočítal Martina Suchého a tým pádom vlastne ukončil tento finál RSC. Víťazí v tomto finále a majstrom Slovenskej republiky vo full kontakte mužov do 67 kg sa stáva David Zolt. David Zolt, reprezentant Fortusu Lučenec, a porazený Martin Suchý z košického Tatranus sa stáva vicemajstrom Slovenskej republiky vo full kontakte mužov do 67 kg. A